A, B, C, D, Z, Z, povedala na medveďa. Medveď na líšku, líška na pipíšku, Takže čo sa menuje Tintin a Azram pri mojom dnešnom videu a dneska to budú aktualizácie! V dnešných aktualizáciách nám pribudol nový Noriker a ak sa čudujete, prečo som na mojom druhom účte, je to preto, lebo som na ne dlho nehrala a chcela by som tu mať nejakého nového koňa, takže môžeme ísť na to. Noví Norikery by sa mali nachádzať v Silverglade Manor, ale ja preto to kontrolujem všetko, lebo kedysi, ak si pamätáte, keď bývali aj tu, ale vidím, že sa toho veľa zmenilo, takže asi budú fakt už iba v Silverglade Manor. A ja mám aj dostatočne dosť veľa peňazí na to, aby som si mohla dovoliť ísť a kúpiť na tento účet ďalšieho koňa. Takže my sa vrhneme na to. Akože let's go. A ak neviete, tak Norik, alebo Norik je aj muránsky Norik. A som spokojná s tým, že Norika konečne pridali do hry a ja si môžem kúpiť koňa, za ktorým som chodila, že z kilometrov proste milujem Muránskú planinu a aj milujem tie ich slávnosti a kraviny a proste toto je úplne že brutálne a ja proste som neodolala a idem si kúpiť nejakého tohto fešáka a cítim, že tento je úplne taký ten, že fakt, že kôň, ale jej s kvietkami, či čo to je? S týmto. To sa mi k nemu moc hodí. Toto sa mi proste na nemu asi najviac páči. Alebo na nej. Uvidíme, čo to bude. Takže ja by som to dala akože taký, že senior. Nature Myth je úplne, že dokonalé meno. A úplne sa mi to hodí na niekoho takéhoto divokého žrebca, seniora. Že akože to je, chápeš, Nature Myth, akože je to kôň, o ktorom sa tu básni, ale nikto ho nikdy nevidel. Tam mi evokuje tento kôň. Takže yes, my ideme na to. Norik je môj. No, ale ešte sa chcem pozrieť do Moorlandu, lebo logicky mi to nedá a musíme sa pozrieť, či niečo nemáme v shope. Myslím akože v Lifetime shope, lebo chápeš, som Lifetime a mám Lifetime na asi 3 ďalších účtoch. To je akože divné, ale okej, nestarám sa. Tu je tá mašla, ale ešte mi chýba mašla na chvost. Neviem, či teraz tá bola, alebo nebola. Som si istá, som mi zdá, že nebola, že máme iba, akože zatiaľ iba kapsičku sme mali. Ale ideme sa teda pozrieť na tohto fišáčiska. A ideme mu vymyslieť fit. Ježišmaria, ja som tu vlastne neurobila tú skriňu. Veď ja som sa stratila, ale našla som, tak ideme zvieratka nejaké dať. Líšku. OK. Nature Myth. Hodí sa to k tomu. Hodí sa to k nej. Či k nemu, bože. To je chlap. Bože, žena, čo robíš? Dobre. Prvé si predstavíme jeho chady. Dúfam, že to nebude také isté, ako má proste Apple. Počkaj, ako čo je Apple? Ardenský kôň, Ježišmária. Joj, to mi trvalo. Zaujímavý. Niekedy toto video vyjde, kedy sa ho bude chcieť upravovať, ale toto sa mi celkom páči, ten chod. Taký je lenivý, dobre, to sa mi celkom aj ľúka. Ideme na kus. Hej, má ho taký ťažký. Má ho proste podobný, ale bez sa mi páči ten chod, ako má taký zdvihnutejší. Má ho taký ťažký, to sa mi páči. Aj ten cval je taký mohutnejší, taký ťažší. Že proste viete, že to je proste ťažké plemeno. To mi to evokuje. No to je také bojové. Ideš do boja.
toto mi príde proste také, skok. Ty kokos. Dobre. Kuko, tak ty kokos. Ešte. No, ako Norik. Strašne sa mi páči ten trisk. Taký je mohutný, ale zároveň proste evokuje, že ty kokos, ideme do boja, chápeš? Ideš do boja. Preskočíme toto. Ty kokos, tak to skáče teda brutálne. Ešte raz preskoč toto. To som skoro nepreskočila. Ale hej, akože to sa mi páči. Samozrejme asi budeme mať nejaký špeciálny chod, čože aha, klona, takže tak. Ale páči sa mi to, akože... Páči sa mi ten kôň. To sa mi páči. On trošku keby, akože ešte tak viac dával dopredu tie nohy pri tom skoku, ale ináč akože nemám nič proti nemu, mne sa dosť páči. Dosť sa mi páči Noriker. Akože teda pán Norik. A evokuje mi to proste moje detstvo. Gonalaj, evokuje mi to moje detstvo. Tak ja len dúfam, že sa vám toto dnešné video páčilo. Ja viem, že som bola taká trošku mimo, ale to nevadí, to sa opraví. A ja sa s vami učím, užívajte života, vaša Tintin, bye!